Takže v podstate nezačneme hneď od prvého, začneme členstvo klientka, ktorá budeme trojmesačný vyhráva. Takže jasné. Potom môžete ďalšie. Dobre, a to bude Ľudská Maršalová. Není to síce, takže ona sa poteší. Super, vidíme. Áno, trojmesačný. Treba na mesiac, čo vyhrala. Dneska bol napíšla, že to sme jej dali. Gratulujeme. Ďakujem, prijímam za ňu. Gratulácie. Dobre, ďalšie bude dvojmesačné. Stane ty? Ja viem, že ja sa teším. Macková Ľudská, ktorá bola do obeda cvičiť, ona sa určite poteší, takže hneď budeme potom volať. Výborne. 2 mesiace, ešte neprišli na písmo. A prvá cena je tam, či toto je... To bude smutný mixer, Aha, toto je... Áno. Zosíka, že to je globál. Dobre, mesačný má Kružliaková Natálka, ktorá tu bola tiež do obeda, aj z malou dobehla, takže stihla to. Jednomesačný. Potom máme ešte 3 týždne sme pripravili. Takže to bude Ihringová Renátka. Dievčatka boli hneď ráno na 8. Máme to. Takže 3 týždne. Dobre, to už máme 4, ešte 5. Takže to budú 2 týždne a potom pôjdeme na hlavnú. Že aj budete? Áno. A prečo? Dobrý deň. Pružinská Eliška dostáva 2 týždne. Mixer, takže prvá cena je najhlavnejšia. Dneska je osmutý mixer. Hej, receptíky si povieme potom tiež k tomu. Nepozeráme si nikto iný vyžrebovať. Dobre, ak to nemôže podvádzam. Nevidím, čo tam je. Evina Ješková. Evka Ješková, smutný mixer. Bude sa tešiť, výborne. Ešte.